Posolstvo Međugorje 5. júla 1984 Drahé deti, dnes vám chcem povedať, aby ste sa modlili pred každou prácou a aby ste ju modlitbou skončili, lebo ak to budete takto robiť, Boh požehná vás i vašu prácu. V týchto dňoch sa málo modlíte a veľa pracujete. Preto sa modlite, pri modlitbe si odpočiniete. Ďakujem vám, že ste prijali moje pozvanie.